Martin MG Fitman Gabko je meno, ktoré si v posledných rokoch získalo popularitu na československej hernej scéne. Jeho cesta na vrchol však nebola jednoduchá. Začínal ako fitness tréner, no jeho vášeň pre hry a neustále prekonávanie výziev ho priviedli k úplne novému životnému smeru. Martin sa narodil v Česku a už od svojho detstva mal blízky vzťah k videohrám. Prvé skúsenosti s hraním získal ešte ako 13-ročný, keď ho ošarili tituly ako Counter-Strike 1.6 či CSGO. Napriek tomu, že v tom čase nemal prístup k špičkovému vybaveniu, jeho nadšenie ho poháňalo ďalej. S pribúdajúcimi rokmi sa však jeho cesta začala uberať iným smerom. Martin sa začal venovať fitnessu, ktorý sa stal jeho hlavným zameraním. Stal sa profesionálnym trénerom a pomáhal ľuďom dosiahnuť ich ciele v oblasti zdravia a kondície. Hoci ho fitness naplňal, láska k hrám v ňom stále pretrvávala. Počas pandémie COVID-19, keď boli fitness centrá zatvorené a ľudia trávili viac času doma, sa rozhodol skúsiť streamovanie. Jeho prvé pokusy však boli sprevázané problémami. Slabý internet a nedostatočné technické vybavenie mu bránili v produkovaní kvalitného obsahu. Napriek počiatočným neúspechom sa nevzdal. Keď sa presťahoval do bytu s lepším internetovým pripojením, začal streamovať pravidelne. Hry ako Warzone a neskôr Fortnite sa stali hlavnou súčasťou jeho obsahu. Hoci bol spočiatku nadšený z Warzone, postupom času sa začal stretávať s problémami. Veľké množstvo cheaterov v hre mu bránilo v plnohodnotnom zážitku. Rozhodol sa preto prejsť na Fortnite. Konkrétne režim Zero Build, ktorý mu vyhovoval viac. V tom čase mal z RAW len minimálne skúsenosti, no jeho odhodlanie a tréning mu umožnili rýchlo sa zlepšiť. Fanúšikovia si všimli jeho talent a vytrvalosť, čo mu prinieslo narastujúci počet sledovateľov. Dnes má jeho YouTube kanál viac ako 320 000 odberateľov a jeho streamy sledujú tisíce ľudí. Okrem hier sa venuje aj tvorbe fitness obsahu, kde zdieľa svoje skúsenosti a rady o cvičení a zdravej životospráve. MG Fitman je dnes jedným z najúspešnejších českých streamerov a influencerov. Aktívne pôsobí na platforme Kick, kde komunikuje so svojou komunitou a neustále pracuje na zdokonaľovaní svojho obsahu. Jeho príbeh je dôkazom toho, že aj keď človek začína od nuly a čelí prekážkam, vďaka tvrdej práci, vytrvalosti a vášni môže dosiahnuť svoje sny. MG Fitman je živým príkladom toho, že nikdy nie je neskoro nasledovať svoje srdce a vydať sa novou cestou. Ty kokos! 100 000, let's go, máme! Ty kokos, let's go!